Dobre. Videli sme vyrovnaný, aj keď iba priemerný druholigový zápas. Bol vedený takticky, medzi 16-kový futbal. Prvú šancu zápasu sme si vypracovali, mi škoda, že Tomiro Klimek sa tam pošmykol a riešil tú situáciu. Potom prišla štandardná situácia, v ktorej sme dostali gól a druhý polčas už po vylúčení, aj keď hovorím, čo ma jedine teší, že sme dokázali aj do 10 byť vyrovnaným superom. Mali sme tam nejaké pološance, ale sme to nedokázali. Dnes sme nedokázali streliť gól a preto je víťazstvo domácich zaslúžené. Ja som presvedčený, že naše víťazstvo je zaslúžené. Počas celého zápasu sme boli jednoznačne lepší, aj keď super som, tak jak tréner povedal, mal prvú šancu alebo takú pološancu. My sme si tých šancí dnes v zápase vypracovali oveľa viacej, možno aj na 3-4 góly. Chýbal mi trošku dôraz v tom zakončení, tie strely neboli také razantné, aké by mali byť, keby sme chceli skorovať. Boli sme veľmi dobre pripravení na supera, vedeli sme, že môže hroziť jedine z nejakého rýchleho breaku, mali sme veľmi dobre pokryté kraje, aj Kolbasa, aj Maťaša. To, že super hrozil v druhom polčase, viac menej by som povedal len z tých buď nakopnutých lôb, alebo z nejakých autových vhadzovaní, tie sme si ustrážili, vedeli sme, že môže pohroziť, alebo že môžeme dostať gól jedine z takéto situácie, toto sme si ustrážili a keď sme dali v priebehu prvého polčasu 2-3 góly, tak si myslím, že o výsledku by bolo rozhodnuté skôr.